Keď 23. júna dorazil do partizánskeho kamión a na pešiu zónu začal vykladať tento presklený box, okolo idúci sa len nechápavo prizerali. Vykľula sa z neho expozícia, a nie hociaká. Takzvaná Baťa Roadshow vyrazila zo Zlína a precestovala už Brno, Třebíč a Ostravu. Prostredníctvom dizajnového modulu pripomína 140. výročie narodenia Tomáša Baťu. Umístili jsme do něj jeho repliku kanceláře, židli a stůl, tak jak to vypadalo původně. Je tam jeho telefon, je tam jeho kalkulačka. Replika pracovne v tzv. City module je kombináciou modernej architektúry a dobového funkcionalistického vybavenia kancelárie Tomáša Baťu. Ta inspirace přišla asi z toho, že jsme chtěli udělat něco zvláštního, co tady ještě nebylo. Tak jsme zkusili tady toto. Ten modul je vybavený taky televizní obrazovkou, na které jede skoro 20-minutová prezentace, kde mohou návštěvníci zhlédnout filmy s Tomášem Baťou, které nebyly ještě nikdy moc zveřejňované. V posledných júnových dňoch sa partizánčanom naskytla príležitosť okúsiť prostredie, v akom pracoval sám veľkopodnikateľ. Sadnúť si na Baťovú stoličku, k stolu, za akým pracoval, či prelistovať si knihu o jeho živote, to všetko sa núkalo zvedavým záujemcom. Ako sa ti sedí na tejto Baťovej stoličke? Pohodlne. A ty by si chcel mať takúto kanceláriu? Asi nie. Prečo? Lebo to je nepočítač. A ten stroj ma dosť oslovil, lebo ja som myslel, že také niečo ani neexistovalo, že aj že si mohli ľudia písať a dorozumievať sa nejakomu to správami. Vyskúšal si si sadnúť na jeho stoličku alebo zatelefonovať z takého telefónu? Sadol som si na tú stoličku, neboli na ne kolieska, škoda. Momentálne tady sme veľmi spokojení s tým, jak to tady probíha, pretože väčšinou sa zde setkávame s dobrým ohlasem, zejména od pamätníků, kteří sem chodí a vypráví přímo příběhy nebo co zažili a podobne. Hoci je meno Tomáša Baťu spojené s mestom Partizánske, ľudia o jeho podnikateľských princípoch veľa informácií nemajú. Najmä mladší ročníky o jeho osobnosti vedia veľmi málo. Čo ty vieš vlastne o Tomášovi Baťovi? No, že vlastne vyrábal túto topánky v našom meste. A bol to podnikateľ. Tomáš Baťa založil naše mesto. To sa mýliš. Založil ho jeho brat. Tomáš Baťa založil to obuvnícky priemysel v našom Partizánsku. A potom jeho brat založil aj naše mesto. A práve vďaka vybaveniu mobilnej kancelárie a sprievodnému programu sa mohli aj deti dozvedieť viac o živote Tomáša Baťu. Čo by však podľa Pavla Veleva povedal sám podnikateľ na túto myšlienku? Ja to vím presne. Asi by sme dostali vynadané, že sme si dovolili ho niekde takhle prezentovať. Ale ja si myslím, že dneska je trošku iný čas a tá jeho práce a všechno, co dokázal, je potřeba lidem ukazovat. Kor tomu československému národu. Aby jsme všichni věděli, že tady byl někdo, kdo je známý na světě jako osobnost, která opravdu byla králem bot.